Crytek sa lúči so sériou Crysis návratom k koreňom série. Nie však tak úplným, ako by si niektorí hráči predstavovali, no v praxi by sa to dalo pomenovať ako spojenie toho najlepšieho z prvého a druhého dielu. Tak to aspoň vyzeralo na papieri. Ako sa však líši realita od marketingu? Listen, while you were off hunting some super alien that didn't even exist, Cell were busy taking over the world. We need you back in the here and now, boss. We need you to help us stop. Príbeh začína viac ako 20 rokov po udalostiach z dvojky, ktorá skončila WTF momentom. Ono aj ja som potreboval viac prejdení a zbieranie všetkých audiologov, aby som si ten koniec nejak racionálne vysvetlil. Každopádne trojku začíname v koži proroka, ktorého vyslobodí Psychov hlavný hrdina datadisku Warhead, no už bez nanoobleku. Jeho životný príbeh spojený s jeho stratou tvorí jednu príbehovú líniu, nad ktorou vyčnieva zločinecká organizácia Cell, ktorá si za pomoci sebskej energie, ktorú využila ako lacný zdroj energie, podmanila celý svet. Do toho sa ozvú starí známi Sefovia, ktorí chcú konečne ľudstvu zakrútiť krkom. Autori vypočuli námietky ohľadom slabého prepojenia jednotky a dvojky a tak početné audiológie a ďalšie dokumenty dávajú priebehu počas celého univerza lepšiu celistvosť a vytvárajú jeden z najzaujímavejších príbehov v žánri FPS za posledné roky. Aj dianie v trojke je zaujímavé, nechýbajú potrebné zvraty a zaujímavé postavy. Oh no. No, no. Claire, this is Prophet, my CO. Look at the modifications, Michael. Is it Seth? Cell? Is it even human? Have we been sacrificing good people for that mutation? Look. This is not just a suit, Michael. Rovnako adresované sťažnosti s rozlohou levelov boli do istej miery vyslyšané. Aj keď tretie pokračovanie neobsahuje tak rozsiahle prostredie ako jednotka, tak dvojku triumfuje s prehľadom. Aj keď sa hra odohráva opäť v New Yorku, tak to poznať nie je, pretože celý New York sa za 20 rokov zmenil na nepoznanie. A tak značne zarastený a rozbitý New York predstavuje ihrisko, na ktorom sa budete hrať. To, akú hru si zvolíte, je čisto iba na vás. Bude to Rambo, pod palivou ktorého padajú nepriateľské tela a vašim najlepším spoločníkom je režim zbroje. Alebo si zahráte na mačku a myš a budete potichu likvidovať jedného protivníka po druhom. Tu vám bude nápomocný luk, ktorého výhoda spočíva v tom, že po výstrele nestratíte cloak. Autori do hry pridali aj hackovanie, ktoré vám takisto pomôže s riedením počtu nepriateľov, nakoľko pri jeho používaní si získate automatické strieľne a ďalšie pôvodne nepriateľské objekty. Nápomocná bude aj úprava zbraní priamo v teréne a úpravy nanoobleku, ktoré si môžete nájdenými modulmi upraviť tak, aby vyhovoval vášmu štýlu hrania. Tieto vlastnosti sa potom dajú zvýrazniť plnením predpísaných úloh. Hra je dosť závislá na prehľadávaní prostredia, nakoľko upgrady pre nanooblek sú pohodené voľne v prostredí, rovnako ako čriepky príbehu. Ak sa vám ich nechce prehľadávať, tak existuje ďalekohľad, ktorým si môžete označiť pozície nepriateľských jednotiek, nábojov či spomínaných upgradeov. Dôležité pri tom však je, že nikto vás do ničoho nenúti a sami si zvolíte, ako postupovať ďalej. Autori do hry zakomponovali aj zo pár vedľajších misií, ktoré vám po splnení poskytnú nejakú formu odmeny. Akurát škoda, že celá kampaň je o dosť kratšia ako bola tá v dvojke, aj keď pravdou je, že počet hodín je veľmi závislý na tom, ako k hre pristúpite. Osobne som sa ku koncu hry dostal za 7 hodín na strednej obťažnosti. Rovnako je škoda, že využitie vozidiel nie je tak rozsiahle, ako by niekto očakával. Graficky nie je o čom. Crysis 3 je najkrajšie vyzerajúcou hrou, akú som mal možnosť vidieť. Nádherné prostredie a detailné spracovanie hádam všetkého, čo v hre nájdete, dodávajú hre ďalšie plusy, rovnako ako umelá inteligencia, ktorá ako celok funguje výborne, najmä oproti hrám žánrovej konkurencii. Vojaci sa kryjú, snažia sa spolupracovať, aby vás zabili. Jej problémom sú občasné bugy, najmä v dobe, kedy vás nevidia vďaka cloaku. Vtedy sa im prihodí nejaká neplecha, ktorá trošku uberá na jej kvalitách. Ozvučenie je famózne a Crytek tak iba potvrdzuje, že čo sa týka týchto dvoch aspektov, tak iba ťažko bude hľadať konkurenciu. No na takú nádheru budete potrebovať aj zodpovedajúci výkon v počítači, čo však nie je prekážkou, nakoľko aj na najnižších detailoch s prehľadom prekonáva takmer všetky hry súčasnej generácie. Multiplayer bol opäť zverený do rúk bývalého Free Radical štúdia, ktorí sa riadili zásadou, čo funguje nechaj tak, takže je to prakticky to isté, ako bol multiplayer v dvojke. Akurát mapám bol pridaný vertikálnejší rozmer a niektoré systémy boli prekopané. Novinkou sú aj niektoré módy, hlavne marketingovo prezentovaný Hunter mód, no aj ďalšie ako napríklad Spears, kde zaberáte tri sebské stonky rozmiestnené na mape, Assault či Extraction. Po hrateľnej stránke multiplayer podobný Call of Duty, nakoľko preferuje run and gun systém boja.
Prítomný je rankovací systém napojený na odomykanie zbraní a modulov pre nanooblek, systém výziev a ďalšie vlastnosti, ktoré hádam každý pozná. Crysis 3 predstavuje jedlo, ktoré okrem toho, že fantasticky vyzerá a stolovanie pri ňom je príkladné, nezabudlo na to, že najdôležitejšie je, aby dobre chutilo. Popri tom však nesklzáva do povrchného význenia ako žánrová konkurencia a nebyť spomenutých chyb, tak by na tom bola hra ešte o trochu lepšie. Takto si za svoje neodškriepiteľné kvality odnáša 85%.